Ahojte, srdečne vás zdravím starý a chcela by som vám dnes predstaviť túto zaujímavú knižku, ktorá sa volá Telový kód, uvoľnenie samoliečiacich schopností vášho tela. Autorom je americký liečiteľ a chiropraktik, doktor Bradley Nelson, autor už prvej publikácie, ktorá sa volá Emočný kód. Vydalo ho vydavateľstvo Citadela a je naozaj veľmi zaujímavý už od úvodu, kedy sa vlastne dozvedáme, ako sa americký ľud vysporadúva s lekármi, ktorým čoraz menej verí a začína objavovať vo veľkom a v masovom meradle silu energetického liečenia, alternatívnej liečby a podobne. Takže ak chcete sa dozvedieť niečo o tom, čo vlastne vyskúmali a vyriešili Američania, tak odporúčam túto publikáciu. Je síce taká silnejšia, hrubšia, ale číta sa veľmi dobre a zároveň tie veci, o ktorých v podstate my vieme, tak oni len lepším jazykom a zrozumiteľným jazykom, s ktorým sa už museli výjsť von aj odborníci, tzv. Odborníci a opísali alebo napísali túto publikáciu. Čiže pokiaľ máte záujem niečo robiť so svojím zdravotným stavom, čo už v podstate podvedome vieme. Vieme o tom, že telo sa vie uzdraviť krásnym spôsobom aj samo, len musí mať na to priestor, čo v podstate mnohí z nás nemáme, keďže sú nejaké záväzky, sú nejaké veci, ktoré potrebujeme neustále riešiť. Ale v tejto knižke sa dozviete, ako na to. Mňa to očarilo, ako nemám rada veľmi, teda americkí autori sú, viete, ako americkí autori, hej, americkí vedci a podobné. Stále niečo vymýšľajú, aj od diet prešli teraz k alternatívnej liečbe. Ale odporúčam ju, pretože mňa veľmi zaujala, keďže je to také oficiálne akoby a tá rezignácia na americkú medicínu a americké liečenie je neuveriteľná. Ja teda musím povedať, že som vyrastala na socialistickom zdravotníctve a keď to porovnám so súčasným, tak naozaj tam sme boli naučení na určité postupy, ktoré fungovali, proste sa ľudia vyliečili. Čím viac sme v tejto dobe všetkého možného a možného, ktoré sa stáva nemožným a nemožné, ktoré sa stáva možným, tak spomíname na túto medicínu celkom alebo na ten spôsob liečenia výjsť nemocnica na okraji mesta, hej, a podobné. Proste človek vyšiel z nemocnice vyliečený. Aj od lekára, kdežto teraz, pokiaľ si nepomôžete sami, lekár vás naozaj ako zachráni z tých prvých hororov, ktoré prežívate, keď sa vám nejaká choroba udeje, ale následne sa budete musieť o svoje uzdravenie postarať sami. Takže toto je kúsok, alebo také predstavenie knižky Telový kód. Ten emočný kód vyšiel skôr, ale pravdepodobne toto je prvá časť a taká komplexnejšia, takže odporúčam a ďakujem vydavateľstvu Citadela za tento výber. No a keď si ho budete chcieť, keď si ho prečítate, tak potom dajte vedieť, ako sa vám to páčilo a či ste túto techniku sa chceli naučiť, prípadne si doplnili vaše liečiteľské techniky, ktoré máte, alebo aké máte skúsenosti. Viete, to je práca so vzťahmi.
Každý teraz rieši vzťahy. Takže toto je o knižke Telový kód a Starý sa srdečne s vami lúči Janita. Ahojte!